takéto tričko si oblečie otec návodom dopredu. Hej, tričko Tata Bled. A stane sa na chvíľu detským ihriskom. Podľa návodu, návodom dopredu, zizve svoje dieťa užívateľa, aby ho zapol. Stlačíme on. Aha. Heslo, heslo. Potvrdíme. A potvrď. 4 kruhy. 4 kruhy. Dobre, zatreme. Ideme do ďalšieho kola. Kocka. Zotreme znova. Tak. A ešte jedno. Ešte jedno. Sneuliak. Červík. Po hre, keď už toho má dieťa dosť, alebo rodič, hej, tak opäť nezabudneme vypnúť, aby sa nestalo, že sa rodič prehreje. Mama si oblečie tričko s názvom Pestuj, tiež návodom dopredu. Ano? Podľa návodu, hej, na chrbte má mama záhradku, tiež sa stáva vlastne na chvíľu ihriskom pre svoje deti. Na záhradke, ktorá je pripravená, že tam môže niečo vyrásť, sa spýtame maminy, čo by chcela na svojej záhradke? Tulipán. Tulipán. Tak najprv vlastne nejako pokopeme záhradku, aby bola dobré. Pohrabeme. Urobíme jamku na cibulku pre tulipán. Áno? Čo ďalej urobíme? Jamku už máme. Hej. Cibulku. Tak. Zalejeme. Polievame. Čo ďalej urobíme? Zahrabeme. Zahrabeme. Tak. A teraz bude svietiť slnko. Trička sú súčasťou projektu Detstvo potrebuje hru a podporujú komunikáciu medzi rodičom a dieťaťom. A podporujú to, aby sa rodič zmenil na detské ihrisko pre dieťa, aby si ho dieťa užilo, aby sa ho dotýkalo, aby spolu komunikovali, aby sa vlastne zblížili a aby im v tom bolo obom dobre.